Ahojte, volám sa Matúš a rád by som vám predstavil inštaláciu bambusového baldachínu. Keď si u nás objednáte baldachín, dostanete kompletnú sadu, ktorá obsahuje bambusovú rohož už vybavenú lištou, napínacím mechanizmom a vreckom s jednotlivými komponentmi. V ňom sa nachádza oceľové lanko, napínacia skrutka a jednotlivé upevňovacie prvky, na ktoré sa celý baldachín montuje. Baldachín je vybavený lištou, v ktorej sa nachádza ovládací mechanizmus. Túto lištu je potrebné priskrutkovať k trámu, na stenu alebo na miesto, kde chcete baldachín nainštalovať. Štandardne sa k baldachínu dodávajú dva háčiky, ktoré ich stačí jednoducho pripevniť akumulátorovým skrutkovačom. Je tiež dobre vyrovnať baldachín do vodorovnej polohy, aby ste mali rovnú líniu. Druhým krokom je inštalácia týchto OK, ktoré sú v podstate začiatkom pre oceľové lanko. Tieto očká musíte umiestniť v jednej osi, pretože cez tieto krúžky bude neskôr vedené oceľové lanko. Preto by mali byť očká približne tam, kde bude lanko prechádzať. Dôrazne odporúčam ich priskrutkovať cez montážnu lištu hlboko do nosného trámu, aby boli oveľa stabilnejšie alebo aby bolo lanko ešte lepšie a bezpečnejšie ukotvené. Ďalším krokom je inštalácia oceľového lanka. Oceľové lanko zavediete do tohto očka. To bude vlastne začiatok nášho zavesenia. V balení sú takéto jednoduché svorky na spojenie oceľového lanka. Oceľové lanko musíte prevliecť z jednej strany cez svorku. Odporúčam matice dostatočne povoliť. Potom musíte oceľové lanko prevliecť cez očko na baldachine a z druhej strany ho opäť viesť do svorky. Na utiahnutie použite kľúč veľkosti 7. Stačí obyčajný skrutkovač, prípadne akumulátorový skrutkovač. Oceľové lanko sme nainštalovali na ľavej strane a teraz musíme lanko prevliecť cez jednotlivé krúžky baldachínu. Ideme dole po ľavej strane. Ak náhodou začnete na pravej strane, vôbec to nevadí. Dôležité je len vytvoriť slučku a nevynechať žiadny krúžok. Takže na jednej strane máme určitý počet krúžkov a potom je dôležité prejsť na druhú stranu a v podstate slučku dokončiť tak, aby na pravej strane pokračovala smerom nahor. Keď prevlečiete oceľové lanko cez všetky krúžky, dostanete sa vlastne k hornému pravému krúžku. Musíte urobiť to isté ako na začiatku. Najprv prevlečte lanko cez pracku na jednej strane, potom cez krúžok a následne cez pracku na druhej strane. Ako som už povedal, lanko je dosť dlhé, takže si ho môžete trochu pripraviť, asi dvakrát také dlhé ako vaša pergola. Teraz nás čaká príprava na tie náročnejšie strany, kde budeme inštalovať háčiky. Odporúčam napríklad zmerať vzdialenosť oka od jedného krokvy, pretože na druhej strane budeme potrebovať približne rovnakú vzdialenosť, aby slnečná plachta visela rovno. Teraz máme pripravenú slučku z oceľového drôtu a oceľové lano zavesíme na opačnú, náročnejšiu stranu, kde pripevníme pripravené háky. Ak máte po ruke pomocníka, je ideálne, ak vám môže pomôcť napríklad zdvihnúť markízu. Markíza teraz visí. Lano sme urobili dosť dlhé. Odporúčam povoliť svorku na pravej strane a lano trochu napnúť. Markíza visí na mierne prevesených lanách. Teraz nasleduje inštalácia napínacej skrutky. Odporúčam chytiť lano približne v strede, vyvesiť ho z hákov, použiť obyčajné kliešte a lano prestrihnúť. Teraz nasleduje montáž napínacej skrutky. V podstate ide o dvojitú maticu. Na jednej strane je ľavý závit, na druhej strane pravý závit. Odporúčam jednotlivé strany vyskrutkovať, pretože neskôr budeme musieť napnúť oceľové laná a to dosiahnete tak, že budete otáčať strednou maticou, čím sa jednotlivé strany približujú k sebe. Zoznamujeme sa s ďalšími svorkami tým, že sa opäť pozriete na jednu stranu, potom prevlečiete oceľové lano cez stranu s okom napínacej skrutky a vrátite ho späť do svorky. Preťahnete ho cez
Potom môžeme túto časť zavesiť na hák. Teraz nasleduje druhá časť, pri ktorej už musíte urobiť len jedno oko. Je veľmi dobré a mimoriadne dôležité starostlivo a presne prevliec predhák, aby sa zabezpečilo bezpečné spojenie a potom ho zavesiť približne do na to určenej svorky, aby všetko držalo pevne a stabilne. Potom dotiahnuť. Potom nasleduje posledný krok pri napínaní koncových lán. Dosiahnete to tak, že utiahnete túto strednú maticu. Takto mi to bolo vysvetlené. Existuje ľavý a pravotočivý závit a ani tento koniec sa nesmie otáčať. Dbajte na to, aby sa otáčala iba stredná matica a aby sa konce neotáčali, aby sa lano nekrútilo. Neviem. Balci si teraz myslí, že inštalácia je v podstate takmer dokončená. Odporúčam odrezať konce oceľových lán, aby nezostávali zbytočne dlhé presahy. Baldachín používajte predovšetkým ako ochranu pred slnkom. Neočakávajte, že zabráni prenikaniu vody alebo bude slúžiť ako strecha. Je určený predovšetkým na zatienenie. Odporúča sa kombinovať ho s priehľadným prestrešením, či už z polykarbonátu, skla alebo iného materiálu. Naozaj vám odporúčam, nenechávajte baldachín zmoknúť. Ak predsa len zmokne, skúste ho rozložiť na slnku, aby mohol vyschnúť. Ak ho potom necháte zatvorený a vo vnútri sa nahromadí voda, môže sa stať, že bambus trochu stmavne.